V posledných 10 ročiach sa téma neidentifikovaných lietajúcich objektov, UFO a možných kontaktov s mimozemskými civilizáciami stala predmetom intenzívneho skúmania a diskusí. Jedným z popredných hlasov v tejto oblasti je profesor Courtney Brown, ktorý prostredníctvom techniky diaľkového videnia prináša fascinujúce, no kontroverzné tvrdenia o nadchádzajúcich udalostiach, ktoré môžu zmeniť náš pohľad na vesmír a naše miesto v ňom. Kto je vlastne profesor Courtney Brown? Profesor Courtney Brown je americký politológ a parapsychológ, ktorý pôsobí na Emory University v Atlante. Je známy svojim výskumom v oblasti diaľkového videnia a je zakladateľom Farsight Institute, organizácie zameranej na štúdium tohto fenoménu. Vo svojich prácach, ako je napríklad kniha Cosmic Voyage, True Evidence of Extraterrestrials Visiting Earth, tvrdí, že prostredníctvom diaľkového videnia nadviazal kontakt s mimozemskými civilizáciami. Čo to je to diaľkové videnie? Diaľkové videnie, známe aj ako remote viewing, je technika, ktorá umožňuje jednotlivcom získavať informácie o vzdialených alebo skrytých objektoch, či udalostiach bez použitia tradičných zmyslov. Táto schopnosť bola skúmaná v rámci rôznych tajných vládnych projektov, najmä počas studenej vojny, keď sa Amerika a Sovietsky zväz zaujímali o jej potenciálne využitie na spravodajské účely. Jedným z najvýznamnejších tvrdení profesora Browna je jeho predpoveď, že v blízkej budúcnosti sa na oblohe začnú objavovať veľké mimozemské lode, ktoré budú tak zjavné, že ich existencia už nebude môcť byť utajená vládami. Podľa neho tieto udalosti prinesú nepopierateľné dôkazy o prítomnosti mimozemských civilizácií a zmenia spôsob, akým ľudstvo vníma vesmír. Ešte nekončíme, ale ak vás táto téma zaujala, nezabudnite nám dať like, poprípade zvážte odber nášho kanála a ak sa chcete dozvedieť viac, navštívte najväčší web o UFO na Slovensku Pravda je vo hviezdach.sk a naše profily na sociálnych sieťach, kde organizujeme aj súťaže napríklad o zaujímavé knihy venujúce sa problematike UFO a mimozemšťanov. Aké by mohli byť dôvody pre zmenu stratégie mimozemšťanov? Profesor Brown naznačuje, že doterajšie pozorovania UFO boli často diskrétne a mohli byť ľahko odmietnuté alebo utajené. Avšak s narastajúcim záujmom verejnosti a technologickým pokrokom, ktorý umožňuje lepšie zaznamenávanie a analýzu týchto javov, sa mimozemské civilizácie môžu rozhodnúť pre otvorenejší prístup. Zobrazenie veľkých lodí by mohlo byť spôsobom, ako pripraviť ľudstvo na budúci kontakt a spoluprácu. Historicky sa vlády po celom svete snažili kontrolovať informácie o UFO a mimozemských kontaktoch, často s odôvodnením národnej bezpečnosti alebo prevencie paniky. Avšak s predpokladaným príchodom masívnych lodí by takáto kontrola mohla byť neudržateľná. Verejnosť by mohla požadovať transparentnosť a odpovede na otázky týkajúce sa našej kozmickej spoločnosti. Pri skúmaní takýchto tvrdení je nevyhnutné zachovať si kritické myslenie. Aj keď profesor Brown prináša fascinujúce perspektívy, jeho metódy a závery sú predmetom diskusí v akademickej obci. Je dôležité pristupovať k týmto informáciám s otvorenou mysľou, ale aj s dôrazom na overovanie faktov a vedeckú metodológiu. Čo nás teda čaká? Predpovede profesora Courtneyho Browna o blížiacom sa príchode veľkých mimozemských lodí predstavujú fascinujúcu tému na zamyslenie. Ak by sa tieto udalosti skutočne odohrali, mohli by znamenať zásadnú zmenu v našom chápaní vesmíru a nášho miesta v ňom. Bez ohľadu na to, či sa tieto predpovede naplnia, je jasné, že otázka mimozemského života
a našich potenciálnych kontaktov s ním bude aj naďalej predmetom intenzívneho záujmu a výskumu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber a like a tešíme sa na vás pri ďalších zaujímavých témach zo sveta UFO už čoskoro, pretože vieme, že pravda je vo hviezdách.